Cievna mozgová príhoda je tretia najčastejšia príčina úmrtia. Aby sme mohli pomôcť, potrebujeme poznať príznaky. Porážka je na druhom mieste v rebríčku chorôb, ktoré môžu mať trvalé následky a ľudia sa tak stávajú závislí od svojho okolia. Odborníci preto vychovávajú malých záchranárov. Na Slovensku máme už vďaka projektu Fast Heroes cez 30 000 školákov, ktorí dokážu rozpoznať príznaky cievnej mozgovej príhody. Vieme, že toto povedomie sa potom šíri priamo v rodinách. Môžem spomenúť 9-ročné dievčatko, ktoré naučila tieto príznaky svoju starú mamu a keď o týždeň na to starky dostal cievnu mozgovú príhodu, tak sa dostal do nemocnice práve preto včas. Ninka bola aj medzinárodne ocenená. Najdôležitejšiu úlohu pri mozgovej cievnej príhode zohráva čas, preto je potrebné rozpoznať príznaky. Medzi ne patria napríklad poklesnutá či necitlivá tvár, pokrivený úsmev, slabosť v rukách a ich ťažké držanie. Pacient máva často problém s rozprávaním, či už nezrozumiteľne rozpráva alebo nerozpráva vôbec. Ruka akože nevládze, alebo aj že noha môže, že proste s ňou akože nevládze až tak chodiť. To je v podstate jedna z najdôležitejších tém, ktoré sú aj na svete. Je potrebné zavolať na číslo záchrannej služby čo najrýchlejšie. Operátor podá dieťaťu potrebné inštrukcie a na miesto vyšle sanitku. Je tam ten čas 4,5 hodiny, aby sa podala správna liečba. To znamená, že ak rozpoznám takéto príznaky, nemám s čím zdržiavať čas, čím otáľať a mám hneď volať. Jednoznačne najdôležitejšie bolo to, že moji blízky vedeli identifikovať príznaky cievnej mozgovej príhody, okamžite volali záchrannú zdravotnú službu. Ak sa pacient stihne dostať do nemocnice rýchlo, lekári mu vedia ešte pomôcť. Častokrát odchádzajú ako úplne zdraví ľudia, čiže úplne im zvrátime tie príznaky. Cievna mozgová príhoda najčastejšie postihuje ľudí nad 65 rokov. Aktuálne sa však veková hranica znižuje a lekári zachraňujú aj čoraz viac mladších ľudí okolo 40-ky. Už dávno teda neplatí, že porážka postihuje len starších ľudí. Z Trnavy Michael Grežďo, televízia.